Môj plán vyjde. Ľudia budú v bezpečí iba pod mojou ochranou. Obklúčili Artuša. Zostal tam sám. Kto ťa poslal? Si jedna skazená rodina. Aj mám zomrieť. Vezmem ich so sebou čo najviac. Ochranu, Artuša. Touto korunou prehlasujem teba, Morgana, za prvú kráľovnú našej ríše. Finále série Camelot. Dnes o 22:35 na Pluske.